Je štvrtok 19. mája, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri efektívnej akcii našli a zhabali 48,8 kg materiálu, o ktorom sa predpokladá, že ide o marihuanu. Zatkli pritom 33-ročného AK kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a obchodovaním s opojnými látkami. Pri kontrole osobného auta značky Golf, ktoré šoféroval podozrivý, polícia v kufri auta našla 50 balíkov tejto látky. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred príslušný súd. Dnes je na návšteve Srbska predseda Európskej rady Charles Michel. Privítal ho prezident Aleksandar Vučić, s ktorým na programe majú obchádzku spoločnosti sídliacich vo vedecko-technologickom parku a podpisovanie zmluvy o spoločnom projekte. Po spoločnom rozhovore predsedu a prezidenta na pláne bola aj tlačová beseda. Vučić už skôr avizoval, že s Michelom bude mať kvalitné rokovanie o európskej budúcnosti našej krajiny. Touto návštevou Michel začal balkánsky zájazd, počas ktorého okrem Belehradu navštívi aj Tiranu a Sarajevo. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal dnes 74 zmluv, ktoré sa týkajú projektov zameraných na podporu sociálnej ochrany v krajine. Vojvodinská vláda na tieto účely vyčlenila 160 miliónov dinárov. Prostriedky dostalo 35 inštitúcií a z týchto financií sa budú adaptovať a rekonštruovať určité objekty sociálnej ochrany, obstará sa medicínske a iné vybavenie alebo sa podporia pravidelné programy v priamej práci s užívateľmi. Príslušníci ministerstva vnútra z odboru kriminálnej polície v spolupráci s prokuratúrou pre organizovanú kriminalitu, vyššou verejnou prokuratúrou a špeciálnou prokuratúrou pre boj proti vysokotechnologickej kriminalite identifikovali lokality z 19 mailových adries, takmer všetky z Gmailu, z ktorých boli odoslané výhražné správy o bombách nastražených na rôznych miestach v Srbsku, najmä v školách. Je potvrdené, že 8 výhražných mailov pochádza z Poľska, 4 z Gambie, 2 z Iránu, 2 z Nigérie a po jednom z Ukrajiny, Slovinska a Ruska. Minister školstva Branko Ružič povedal, že polícia zistila, že všetky správy o bombách na škole boli falošné a že všetci žiaci odnes budú vyučovanie navštevovať riadne priamo v škole. Najznámejší obchodný reťazec v Srieme, Medius, dnes v Starej Pazove otvoril svoj 6. supermarket. V ponuke je bohatý sortiment, priaznivé ceny, množstvo výhod a príjemný personál a aj to sú dôvody, prečo je Medius aj naďalej jedným z najobľúbenejších obchodov. Novo otvorený objekt sa nachádza na ulici Cyrila a Metoda 27-29. Predajný priestor má rozlohu 200 metrov štvorcových. Dôležitú časť sortimentu tvorí čerstvé meso a spracované produkty z vlastnej výroby Medius mesiarne a tiež čerstvé pečivo a chlieb, vyhlásila na otvorení riaditeľka spoločnosti Medius Jelena Kruničová. Vďaka vysokým štandardom táto rodinná spoločnosť je známa ako lokálna značka, pod ktorou pracuje okolo 500 zamestnancov a už 3-10 ročia úspešne prispievajú k rozvoju podnikateľského prostredia v Starej Pazove. Na slávnostnom otvorení bol prítomný aj predseda obce Stará Pazova Ďorđe Radinovič, majiteľ spoločnosti Medius Cviko Kruniť, zamestnanci a mnohí občania. Ďalší plánovaný objekt sa stavia v Nových Karlovciach a otvárať sa bude už teraz v júni. Deti sa od malička učia zdravým návykom a jednou z najdôležitejších vecí, ktoré každý rodič učí svoje dieťa, je aj orálna hygiena. V týchto dňoch sa tradične zaznamenáva týždeň zdravých úst a zubov. Deti z materskej školy Poletarac spolu so svojimi vychovávateľkami dnes pripravili tematický program venovaný starostlivosti o svoje zúbky. O technike správneho čistenia zubov hovorila detská stomatologička Bojana Markovská a deti jej za to zarecitovali pekné básne. Toto je pre nich taký ako zvlášť nejaký zážitok specifický. No oni sa pripravujú pred školou, už aj navštevovali stomatologa, tak toto je ešte len, že by ako mali bližší kontakt so svojim stomatologom a že by sa telko nebali zvlášť toho stomatologa, že to môže byť aj niečo pekné a nie len strach aj obavy pred odchádzkou k stomatologovi. Keď mama odchádza k zubárovi, aby za sebou poviedla aj dieťa, aby dieťa na ten spôsob ona mu svojim príkladom pokazala, že ísť k zubárovi je vlastne to celkom normálno. A tak potom aj dieťa to si zoberie ako voľačov
do zvyku, keď bude staršie, aby vodilo starosti o svojich zubách. Svetový deň včiel sa začal zaznamenávať pomerne neskoro, 20. mája v roku 2018, na iniciatívu Slovinska. Dnes takmer všetky krajiny, vrátane Srbska, počas tohto dňa využívajú príležitosť na vyzdvihnutie povedomia, aby bola verejnosť viac informovaná o tomto drobnom, usilovnom a veľmi užitočnom hmyze. Zväz včelárskych organizácií Srbska mieni, že sa v našej krajine včelárstvu venuje okolo 22 až 23 tisíc včelárov, ktorí majú spolu asi 1,5 milióna úľov. Na svete existuje okolo 20 tisíc druhov včiel a aj keď ich je v jednom úli veľa, sú ohrozené práve ľudským počínaním a rozvojom civilizácie. Podľa včelára zo Starej Pazovy Stévana Babina by si ľudstvo malo brať zo včiel príklad, pretože sú perfektne zorganizované a sú príkladom toho, ako by sme mali žiť aj my. Ďalší včelár Živko Gorianovič hovorí aj o modernom tzv. Mestskom včelárstve. Stretol sa napríklad so žiadosťou jednej ženy, aby ju naučil všetko potrebné okolo včiel, pretože v meste, kde má veľkú záhradu, by chcela chovať včely. Pravý včelí med má v sebe okolo 200 látok a jedna včielka robotnica za celý svoj život vyrobí asi 1/12 lyžice medu. Pomôcť včelám môžeme aj my, sadením kvetov, stromov, vyradením používania pesticídov, alebo hoci aj tým, že si niečo vypočujeme alebo prečítame o týchto malých živočíchoch, bez ktorých by ľudstvo vymrelo. Včera večer v divadelnej sále v Starej Pazove bolo odohrané predstavenie Izby Račica Četrdese 2 podľa motívov komédie Kostu Trifkoviča v réžii Vladimíra Popadiťa. Staropazovské publikum odmenilo súbor Kruševského divadla veľkým potleskom. Toto predstavenie bolo súčasťou spolupráce medzi týmto profesionálnym divadlom a Strediskom kultúry Stará Pazova a s podobnými aktivitami sa na radosť publika bude pokračovať aj v následujúcom období. Veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Srbsku oznámilo smutnú správu. Vo veku 38 rokov tragicky zomrel slovenský diplomat, tretí tajomník Veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade Michal Hrušík, ktorý v Srbsku na tomto poste strávil 4 roky od roku 2016 do 2020 a vďaka jeho snahe a iniciatíve Veľvyslanectvo úspešne zorganizovalo viaceré akcie, ktoré do veľkej miery pomohli nielen zviditeľneniu aj ambasády, ale aj Slovenska ako partnerské a priateľskej krajiny. Michal Hrušík sa narodil v Bratislave, študoval politológiu a zaoberal sa históriou, politikou, interetnickými vzťahmi a procesom budovania štátu v krajinách Západného Balkánu. Zomrel pri splave rieky Una na hraniciach Bosny a Hercegoviny s Chorvátskom, keď sa čln prevrátil a on sa utopil. Česť jeho pamiatke. V 28. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladinac v Nových Bánovciach odohrá zápas proti družstvu Radničky 1912 zo Somboru. Novobánovčania sa momentálne nachádzajú na 7. mieste v tabuľke s 12 víťazstvami aj 12 prehrami a 3 remízami. Súper je o jedno miesto vyššie. Zápas sa hrá zajtra o 17. hodine. Piatok slnečno, len s miernou oblačnosťou bude teplo. Meteorológovia predpovedajú teploty od 13 až do 30 stupňov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. A ešte meninová rubrika na záver. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Desider a Hanna, zajtra Borivoj. Štvrtkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.